Vajda má velmi rád, že vidí problém v tom, že Vajda nemá 18 rokov. No! Friedrich přes hlavu. Do pery. Vidím to tu až na moc premotivovaných jazdcov, ktorí s tebou posledná majú, aký boli ľudia šikovní doteraz. Toto bol takzvaný backflip to digger. Spíska mi odopád, ako bol dosť nepríjemný pád. Chalani, jak veľmi kvalitný jazdec, pochádzajú si. Magaskar, black. Je to víc, že sa hecuje. Ďalší chalanisko. Oh. Pokus o front. Oh, backflip. Kúbko board. Máte vydávať krásne backflipy, ale musí byť na to aj výška, aj polet. Samozrejme Fiat, Jägermeister a Barton. A musím povedať, čo sa týka freeskidovej časti, armáda Spíš. Viktor Jašica. Opäť ide. Tak, ako je tu. Trošku menší. Teraz jedno z prvních! Oh, yeah. Janko Tajdou! Dívaj,